studničku. My sme čistili tú studničku a ja som tam urobil takú lavičku na sedenie. Tak sa môžeme tuto pozdraviť tej studničke. Vám bude šťastie, lavička a studnička. No, to je prameň skôr. Také to sme robili. No. No. Dobre. Tuto pomaličky čúrka. Tak keď tu ľudia robili, keď chystali seno, tak tu sa chodili schladiť a napiť. To je tá lavička, čo si robí. Áno. Ešte máme niekoľko takýchto popri. Aha, no tak. Dobre, tak tento berieme. Teraz, lebo zavadzia, takže ten berieme hneď. Ja to naražem najprv, hej. Dobre. To zatiaľ stačí, to ponakladáte, čo sú metrové. A ja si myslím, že už aj akože veľa nebude, takže sa vrátime a tuto budeme pokračovať, len otočené auto bude. Aby sme nechodili s plným autom, pozri sa, to všetko musíme vyčistiť my. Aj tu je. Môžeš to rúbať. Čo? To môžem rúbať. Áno. Robil som to také rovať. No tak toto není narúbanie, čo teraz vezieme, vidíš, to je len narezať. No, dobre, možno aj stačiť. Ešte tamto pred autom dočisti, prosím ťa. Oddychneš si v aute a doma potom. Už pomaly končíme. Hej, super. No tu áno, tu už veľmi nevieme, ešte hento. Keď to tu bude čisté, ja autom prejdem a cúvnem vám k tomu ďalšiemu drevu.